Vítaj na zápase. Vítam. Miško, ideme. To je úplne jednoduché, rozumieš? Ja sa pozriem od majstra. Pozri sa na majstra. Normálne ideš. Toto by mohlo aj vydať. Rýchlo a precízne. Tomu sa hovorí, že zodpovedne ďalej. Miško, drž loptu. Daj ju sem do stredu. Drž. A takto mám ide. Hop. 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 Takto, takto. Nie, takto. Okolo tohoto. Takto. Ale tuto hore celko. Kolom do kola. Tak. Bravo. Miško, loptička hotová. Nádherne sme to pripravili. Napíšeme tam aj lopta? Napíšeme, jasné, že napíšeme. Sem. Miško, ideme na ďalšiu loptu. Dobre, pripravíme loptu. Poprosím asistentku o baliaci papier. Ďakujem vďačne. Baliaci papier, Miško. Teba musí tešiť všetko. To sú také srdiečka pekné všetko. Pozri sa, veď tuto sú vločky. Vločky, zima. Miško, vločky, zima, sneh, radosť. Miško, zaspievame si? Jakú? Jakú ťa ale poznám. Však. Ale ja budem len zaopárať ústa. Miško, ja viem o tebe, že ty si veľmi dobrý spevák, lebo ty vždycky po každom tréningu zostávaš aj s Matúšom Kmeťom. A ja vás vždycky tak počúvam a vy s Matúšom Kmeťom vy viete tak nádherne spievať. Vy už ste zladená dvojička a ja si myslím, že by sme si mohli nejakú dať. Miško, nádherne. Bravo. Napíš znova lopta. Miško, veľmi dobrá práca. A teraz ty ako speváči, najlepší spevák z kabiny, ja by som si doporučil, keby si mi zaspieval rolničky. A ideme spolu. A jasné. Podľa by sme mali zavolať ešte ďalšieho kolegu. Sanko, poď za nami, poď. Trom nám to pôjde najlepšie. Jasné. Len taký úvod si dáme. Sami poď. To len tak na úvod. Ideme doprava. Dobre? A ideme. Rolničky, rolničky, kdože vám dal hlas? Ježiško maličky, príde medzi nás. Hej! Bravo, guys! Super! Dobrá robota. Good job! Joško. Bravo.